sa ozval výstrel, skupina sa rozutekala, no podozrivý ich prenasledoval. Otec dievčaťa a ďalšia osoba však páchateľa klasifikovali a zadržali až do príchodu polície. Strelcom má byť SBSK z obchodného centra, ktorý má zbraň v legálnej držbe. Okolnosti prípadu vyšetruje polícia. Pekne, drbnutý. Zaistili aj strelnú zbraň. Nasávaj ten dym. Strelná zbraň, jak strieľa. Zazeo! Ajdla, drrrp, dostala na piču. Hotovo, domov, spať. Čo? Halaj. Čo mu predal? Fero, čo Fero? Vyvolený. Koľko dáko bublinisko? Oh. Je, dým. Krúžky, ja. Jebe. Koľko dá? To je kokot. Aj toť. Dva kokoty. Nie je možné. Piči. Hotovo. Feťák, fetuje. Čo? Je, bublinka, koš. Čo to je? Je. Dostala na piču. Kolo toče. Jak sa to volá? Jak sa to volá? Toto, čo to točí? Čo? Kokot odpráv, jak to onom. Bol to byt, ktorý získal muž blízky miestnemu poslancovi Vladimírovi Pištekovi. Práve Pištek bol jedným z 3 členov bytovej komisie, ktorý o predaji rozhodoval. Ďalšia členka... Jebot! A to čo? Čo to je? Tak. Išlo by to? Aha, už to. Čo to? Hľadaš kokot? Nasmieš? Až cvak. Asi piči. Bez hlavičky. Kokot, hotovo. Fero, homulina. Drbnutá. 2. Prsia. 2 prsia. 3 prsia. Jebe. To je z Černobylu, ty kokot. To je z Černobylu. No hotovo. Drp. Dym. Hotovo. A tu sa ocholnej. Normálne, že zatvára plyn. Či dym. Vieš, od týždeň a plyn tu bude, či dym. Normálne. Si máš potom dymeť. Tak z komína. Prídeš, máš nos, fúkneš, si hotový. Zobuď, keď nemáš byť. Dobre, Fero, stop. Vypni to, teraz to vypni, nech to vybuchne. Drp, vybuchlo jedna, sama od seba. Drpni ju. Má to drpnúť? Nie. A na ten vrch nejaké kruhy, duha. Koľko tam je duha? To nebude vidieť. Uvidí do piči odpal to. 30 sekúnd. Uvidí to. Vybuchni to. Nech to buchne. Nasávaj ten dym. To je aké veľké zbraj? Jebe. Hovorí, že lukratívne ceny v starom meste dostali tí vyvolení. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Je to piči.